Mám pre teba dobrú správu. Konečne dobrú správu. A aká je tá dobrá správa? Najskôr začnem zlou. Tá zlá správa je bod číslo 1, ktorý potrebuješ počuť. A síce, najväčším problémom dnešnej spoločnosti nie je koronavírus. Najväčším problémom nie je ani žiadna nemoc. Najväčším problémom nie je ani nedostatok rúšok. To, čo je najväčším problémom v dnešnej spoločnosti, je hriech. Možno si povieš, že ale ja hriešny nie som. Ja nemám žiaden problém. Máš jeden zásadný problém a ten problém je, že si hriešny. Biblia hovorí o tom, že každý človek zhrešil. Možno si povieš, že ja neverím v Bibliu, tak ťa poprosím, aby si začal veriť v Bibliu, lebo Biblia hovorí pravdu. Za druhé, potrebuješ zachrániť od hriechu, lebo Biblia hovorí na jednom mieste, že odmenou za hriech je smrť. Neviem, či to chceš riskovať, byť tebou neriskujem, to máš iba jednu možnosť. Jediná možnosť, ako byť zachránený, je skrze Božieho Syna a tým Božím Synom je Ježiš Kristus. Ježiš je ten, ktorý chodil po tejto zemi. Ježiš niesol hriech každého jedného z nás. Potrebuješ to. Potrebuješ aj ty uveriť v Ježiša Krista a potrebuješ sa stotožniť s Ježišom Kristom, lebo on je ten, ktorý niesol tvoj hriech. On je ten, ktorý zaplatil cenu za tie hriechy, ktoré si ty spáchal. Ako ju zaplatil? Tým, že zomrel. Pretože Biblia hovorí, ako som už hovoril, Biblia hovorí, že odmenou za hriech je smrť. Ale darom Božím z milosti je večný život Ježišovi Kristovi. Ježiš sa s tebou vymenil. Biblia hovorí o tom, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto verí v neho, nezahynul, ale mal život večný. Preto ak budeš veriť v Ježiša Krista, budeš mať život večný a ty potrebuješ večný život. Nie iba ten život, ktorý máš, ty potrebuješ večný život. Potrebuješ odpustenie hriechov. A to vie urobiť jedine Ježiš. Jedine Ježiš ťa vie zachrániť. Ježiš zomrel na kríži, ale na tretí deň bol vzkriesený a Ježiš je živý aj dnes. Aj dnes na ňo vieš zavolať, aj dnes mu vieš povedať, drahý Ježiš, príď do môjho života a zachráň ma. A to je ten tretí bod. Ten tretí bod je, poď so mnou volať na meno Ježiš. Poď so mnou sa modliť. Poď opakovať tie isté slova, ktoré budem hovoriť aj ja. A Biblia hovorí, že vtedy prejdeš zo smrti do života. Ja ti to odporúčam. Ja sa budem teraz modliť jednu jednoduchú modlitbu. Opakuj tú modlitbu tam, kde si, nahlas, povedz tie isté slova, ak budeš s nimi súhlasiť a niečo sa stane. Zmení sa tvoj život. Dobre? Tak poď na to. Nebeský Oče, ja ti ďakujem, že si dal svojho syna. Ja ti ďakujem, Ježiš, že si prišiel, aby si ma zachránil. Ja ti ďakujem, že aj moje hriechy si niesol. Ja ti ďakujem, že si trpel na kríži, aby ja som mohol žiť. Ja verím, že si vstal z mŕtvych a že žiješ. A ja ti dnes odovzdávam svoj život. Otváram ti dvere svojho srdca a pozývam ťa do môjho života. Drahý Ježiš, zachráň ma. Prosím ťa, odpusti mi všetky moje hriechy. Ja ti ďakujem za všetko, čo budeš robiť v mojom živote a čo už robíš a čo si spravil. Ďakujem ti za to v tom mocnom mene Ježiš. Amen. Ak si sa modlil spolu so mnou, tak si urobil to najlepšie rozhodnutie. Potrebuješ urobiť ďalšie 3 kroky. Prvý krok je, potrebuješ sa o Bohu čo najviac dozvedieť. Potrebuješ Bibliu a potrebuješ ju čítať. Za druhé, potrebuješ sa s Bohom rozprávať. Potrebuješ sa modliť. Modli sa. Veľmi jednoducho, od srdca k srdcu. A za tretie, potrebuješ spojiť svoj život s ľuďmi, ktorí veria rovnakým spôsobom, ako veríš teraz ty. A preto ti odporúčam, aby si išiel na naše webové stránky www.milosť.sk. Tam sa vieš o nás dozvedieť viac a tam sa vieš aj nakontaktovať na nás. Ja ti gratulujem opätovne a vidíme sa